V dnešnom videu som si zahral s 3 najpopulárnejšími Minecraft klientmi, čiže Bedlion, Lunar Client, Feather Client. Aj mňa zaujíma, ako to dopadne, takže by som nebol Mango edit, tak teraz si dáme tu najnormálnejšiu recenziu na klienty. Bedlion doslova použiteľný klient, len proste všade dávajú to ich premium tu a dáme, že minusy sú také, že nejaké tie nastavenia mi prídu komplikované, ale to môže byť aj kvôli tomu, že mám iba 4 mozgové bunky. No, Len proste pomaly sa načítavajú tie články, neviem kvôli čomu, ale podľa mňa to bude kvôli tomu, že Lunar Client je lepší, Ne. A hrozne pomalu mám tú senzitivitu napríklad, aj keď mám svoje nastavenia, ale hrozne pomalé. Ja to ak som dal. A ja na Feather Client skoro vôbec nehrávam. Yes? Ako vidíte, tak proste tie články sa načítavajú extrémne pomaly. A proste je to o ničom. Ne, jednomu zostalo. Ne. A pol. Dúfam, že sa dostanem aspoň ku jeho postele ešte. Aj proste tie články sa pomalu načítavajú, ale keby to vylepšili, že sa budú rýchlejšie načítavať. Do prdele. Yes, dankeschön. Uskapalo proste. Kúkaj na to kombo. Ne. Nevadí. Yes. No. Tak proste Feather Client sa mi ľúbi, že tá kepka sa proste tak hýbe, že proste Feather Client som používal, ale proste hrozne pomaly sa načítavajú tie články, však kúkajte. Mody sú to dosť fajn, asi všetky, ktoré potrebujem. A to je asi všetko na Feather. Nic iné. Nic lepšie. Na Lunar Clientu hrám 99%, čo hrám Minecraft, lebo proste je to najlepší klient, najlepší proste všetko je tam najlepšie. A co je všetko. Teraz sa mohli vidieť to sweeties combo. Aha, typek sa odpojil, len to reč vypnul, no nic. TNTčko úplne na nic položené, no nic. Tu sa stáva najlepším, ako som ja.
Kúkajte, ako ho rozbíjam. Easy. Ja som debil. Jaj. Mám iba 4 mozgové bunky, ale drtím ho. No nic. Do prdzele. Ha? To sa asi k nemu nebudem pričovať. No nic. On skočil do vojdu, takže on sa ešte bude iba respawnovať, takže... Idem si pre výhru, bratci. To kombo bolo banger. Čo robí? Ne. Nevadí. Pakuj. Yes. Máš po bitke? Ako by som túto situáciu nazval? Asi som pekne v prdzeli. No gole, ten klač bol dobrý. Do prdzele. Shitson. Vyprask. Takže ďalšia hra. Proste, sladký Lunar Client proste je najlepší client. Neviem, ako som to dal, ale nevadí. To určite kvôli tomu, že hrám na Lunaru. Určite. Ne. Čo má blúd za rič? Čo má blúd za rič? Čo má blúd za rič? Takže caute, toto už je koniec. Ja mizím a naval odzber.